Čo tu je pistácia? Čo najviac? To čo bolo? Hi people, vítajte pri ďalšom videjku. Toto videjko je niečo špeciálne, niečo, čo som nečakala, že budem robiť, ale proste som si povedala, že aj tak nemáme čo robiť, tak poďme stráviť 24 hodín v aute. Viem, že teraz ste asi trošičku zmetení a preto vám vysvetlím nejaké také pravidlá, ktoré sme si dali. Ďakujeme. Prvé pravidlo, nemôžeme výjsť z auta von. Keď sa chceme prejsť napríklad do prvého sedadla, tak musíme prejsť tadeto. Taktiež si umývame zuby v aute a proste všetko ostatné, čo by ste robili v nejakej izbe, tak to robíme v aute. Toto je vlastne videjko ako špeciál za 20 000 odberateľov, takže ďakujem pekne za to, že ste tu toľky už na tomto kanále, to sa úplne strašne moc teším. Taktiež som úplne zabudla spomenúť Ninu, takže ahoj Nina. Nemáme nejaký extrémny plán, jedine čo vieme je, že sme strašne hladní. Ideme si objednať pizzu. Ideme si objednať pizzu a pôjdeme asi na vyhliadku si sadnúť. Akože na vyhliadku s autom, hej. Povera to. Ja sa musím obuť. Najhoršie je, že vlastne my sme tuto úplne natesno, čiže ja sa nemôžem posunúť dozadu. Pomôcť, ja zatlač mi to tam. Fú, aká som spotená, to sme ešte ani začali. Kam ideme? Umyť auto? Budeme sedieť vnútri v tej umývarke, takže snáď sa nám podarí niekoho presvedčiť, nech nám tam šupne tých 50 centov alebo 2 eur, alebo koľko to stojí, neviem vôbec. Musíš skúpiť lístek. Však lístek nám mala dokúpi. Snáď. Ak nie, tak bude zle. Čakáme, lebo je tam ešte jedno autíčko. A opýtame sa tejto tety, čo tu pracuje, že či by nám to mohla teda dať tam ten program. Vlastne my sme neukázali čas. Začali sme o 11, takže vlastne zajtra o 11 končíme challenge. Áno, dobre, ďakujeme. Som nemala ránu ručnú, my sme išli. Nina, my si čistíme náš dom na kolesách. To je aké zlaté kuchyne na tom. Je mi strašne teplo. Toto rok. Išla som bez svetel celý čas. Načo? Však do svíti. Dobrý deň, môžeme si prosím vás objednať pizzu? Keďže máme hodinku, kým nám vôbec príde pizza, tak vlastne ideme zatiaľ dozadu, ideme sa tam nachystať, keďže tam budeme tráviť noc. No ísť, však sa tam hore, hop. Bon! Hello. Pomoc. Help. Pokazíš mi postel, to si opravíš. Prišla nám pizza, jej! Jej! Tešíme sa. Pána mi kukuriča váže. Viem, tá tu spíme. Čo sa budeš kukuriča na čele? Úplne pekný výhľad máme. Pozrite. Ty opováš mi tu hrať kopiretovú muzičku? A few moments later. Áno, tak super, Nina, ježiš, toto je aké dobré, dobré. Je aktuálne presne, že 2 hodiny a sme tu teda 3 hodiny. Na tomto šianci už ale 2. A teraz Nina zahlasila, že konečne je hladná po pici. No ja som na to čakala ten moment, kedy od toho, že úplne nažraná, prejdera, už by som si javila, čo dala. Čiže ideme spraviť unboxing, čo tu máme a ideme, aby si Nina vybrala, čo pamäť. Sweet chili tortilla. Potom tu máme strong. Toto, ktoré nechcem vedieť, v jakej konzistencii. Tu máme double mac. Tu máme Nutella be ready. Toto som ešte nemala. Poďme si to dať. Je to roztopené. Je to roztopené, tak to ide mi z... Páčam. Je to roztopené, tak nie, aby som to dala celé do huby. Jesť jak nem tá úplná. Tu máme Jaffa cakes. A to nie, či ľubíš. Vlčené od Bursky. To si dám. O môj bože, toto ľudia, keď ste toto ešte nemali, spíte, lebo toto je normálne, že lepšie než Snickers, to je strašne dobré. Na ranajky úplne najviac sa teším. Choco brownie sme si zobrali. Potom tu máme baterku. Čiže tým vlakom môžeš rozbiť hlavu. To je strašne ťažké. To máš oný, jak paralizér to vyzerá. Že? Ale musíš tušiť spodek. Som si zlomila končatinu s tým. Ukáľ, jak je zavračené. Bude pršať. Jak sa spúšťajú stírače? Ne!
nevím. Samozrejme musíme mať povinnú výbavu čučik čusikov. Máme multivitamín a pomarančový vitamín iný, lebo ten neľúbim. Takže aktuálne sú 3 hodiny. Keďže Nina dlho nebola za volantom, tak sme sa rozhodli, že pôjdeme po ceste do Serede, pretože je to úplne super cesta, je to rovné. A poďme sa pozrieť, čo je za Seredou, lebo vyzerá, že tam je nejaká voda, niečo. Môžeš. Yes! Takže sme zistili, že tam, kde som dala navigačku, je tam zákaz motorových vozidiel. Kam pôjdeme? Neviem. One eternity later. Takže nešli sme do Serede, ale skončili sme nakoniec v Zelenice. Áno, neviem, v akých horných dolných? Horných Zeleniciach. Môžete sa pozrieť, že sme našli takéto krásne miestečko. Chceli sme ísť niekde pri vodu, takže v tom sme uspeli. Asi pôjdeme zase previesť dozadu. Ma už bolia nohy a potrebujem si ich natiahnuť. Máme veľa čela. Idem ja pre KitKaty, aby sme mohli spraviť ochutnávku. Dala by som si oný džusík. Čučík džusík tu máš. Čučík džusík si dáme. Ak ste videli tú ochutnávku, ktorú sme robili, tak sme si vlastne objednali taktiež aj tieto KitKaty. Volá aké rôzne príchute, ale ja si vôbec nepamätám, aké sú to príchute. Takže dnešná challenge bude vlastne v tom, že... Budeme hádať. Teplý čučík džusík, yes. Tekuté KitKaty. Dobrú chuť, na zdraví. Hej, to je matcha, to tak voná. To je zrnkovité. Toto je takýto zelený. Fuj, to smrdí. To smrdí jak hena na vlasy. Trošku je to horké, ale iné. No, také nepríjemné. Fuj. Ideme na gaštan. Yes. To už Volada jedol. Nechutí to jak gaštan. To je zle, ale smrdí to. Ideme tento durian, či čo to je. Čo to je? To chutí takisto, jak ten blbý oný gaštan. Cítiš tam veľké ovoci v tom, tak na konci. Taký dozvuk. Dozvuky? Na ktorých sme neboli. No a ten posledný sa bojím, to vyzerá úplne jak niečo, čo by malo byť. Ako nukleárna vojna. Presne, ukáž ho. Buď to bude sezam, alebo to bude to uhlie, vieš to. To vonia jak horká čokoláda. Ale to je najviac zachované. A preto, lebo je to horká. Ak bude niečo zaujímavé, tak sa vám ozveme. A ak nebude niečo zaujímavé, tak sa vám neozveme. Tak? You don't say. Ešte predtým, ako pôjdeme odparkovať domov auto na večer, tak by sme išli vyskúšať nejaké divné veci, ktoré som si objednala z AliExpressu. Ja som si povedala, že poďme to proste skúsiť, lebo prečo nie? Nina si v polke oného obrazu. Tak som tady trošku komunie, nelejte. A máme tu takéto okále, cez ktoré sa dá piť, takže to pôjdeme vyskúšať na našom úžasnom ľadovom čaji. A potom Nina tu má... Wow, no tak toto vyzerá dobre, zle. To smrdí. Aha, aj toto. Dobre, takže toto máme trochu oplachnuté, aspoň s vodou trochu, lebo však no. Smrdí to strašne. Ako šogi. Fuj. Jana, čuchni toto. Budem jak pláčková, ty koko. Yes. Ako bojom, pojk. Ty sa bojíš. Oho. Á! Oho, hungu. Jak to hnusno chutí, keď tam to... Šlintov. Hlavne ten kúsek pizza medzi tými zubami. Nehaj to. To je preč. Ide sa do, ale už je úre kamera. Dovidenia. Hej. Hi people, čiže asi môžete vidieť, že sme v trošku inom prostredí a to je tým, že vlastne ako sa nám vybila tá baterka, tak sme rovno išli domov. Mamine sme ju dali nabíť, aby ju nabila a ako sa nabíjala, tak sme vlastne si tu spravili peknejšie prostredie, keďže sem ideme aj tuto spať. Nachádzame sa na našom dvore doma. Koľko je teraz hodín? Za chvíľočku 8, čiže už sme v aute boli 9 hodín. Môžem vám prisahať, že sme nešli odtiaľto, vlastne boli sme tuto, kým sa nabíjala a robili sme si tuto, aby to proste vyzeralo pekne. A teraz na mamina doniesla takéto krásne mochitko, aby sme oslavili 20 000. Ďakujem ešte raz na zdravičko, áno. To je dobré. Teraz po našej velice ťažkej práci nás čaká večera, ktorú vlastne nám mamina musí podať, keďže nejako extrémne nemôžeme ísť von z auta, takže vlastne nám nagrilovala kalembert alebo vlač takého, takže ideme si to dať a potom sa začne vlastne ďalších... Koľko ešte hodín musíme byť v aute? Ešte nás čaká 15 hodín v aute, to sme ešte není ani v polke.
Už si celkom necítim nohy, ale tak, jak sa cítiš ty, Niňa? Uvidíme zajtra. Hlavne uvidíme cez noc, že či sa nám bude dať akože spať. Pozri na to, ďakujeme. Neviem už, jak sa to mám uložiť. Presne toto sme si zaslúžili, by som povedala. Á, to je kiot. Máme aktuálne, tuším, okolo 8 hodín. Počkať. 20.05 aktuálne, čiže sme dopapali, zavreli sme sa a prišiel čas na počítač a prišiel čas pre Ninu sa prezliec, takže ja vás dám na chvíľočku na mňa. To chcelo byť do teba, nevidel. Pozrite, aké strašne zlaté máme tie svetielka. Som kúpila točne za 80 centov a úplne sú kiot, pozrite na ne, nie, to nám tu dneska bude vlastne svietiť, aby sme vôbec voláčo videli. Taktiež máme vzadu aj túto vlastne na kufri. Dané svetielka presne tu na. Akože môžem vám povedať, že je to tu trošičku, že akože nemám sa kde hýbať. Ja len silno dúfam, že skoro zaspíme a že sa ráno neskoro zobudíme, aby to prešlo čo najskôr. Ja si teda asi zjedla seba skôr. Joči na nás zvonka pozera, že či nám hrabe. Ale normálne vám poviem, že to je tu celkom pekné, akože viem, že teraz existujú také veci ako kapsulový hotel. A myslím si, že toto je niečo také a nejako mi to extrémne nevadí. Dobre, si bolo ako pekne uložené, akože že môžeme pozerať film, či ako. Vyšší si to mala na to. Au, moje brucho. Je brucho. Jaj, moje brucho. Čo zas? Som čul dožrala, však nagaj ma. Budem takto s 10 inými úradami. Ideme dopozerať filmík a potom sa vám ozveme, keď budeme robiť niečo zaujímavejšie. Zatiaľ, bye! Hello, akurát sme dopozerali filmík, je práve 22.06 a myslím si, že to bude ešte dlhá noc. Akože už vám môžem povedať, že už je to tu strašne obohrané proste. Už som tu strašne dlho. Nemám kde dať nohy. Ešte mi není zima. Myslím si, že je celkom pohode. Ale bolí ma chrbát. Ješi! Ješiš! Oh! Ješiky! Oh, ješ! Chudák Ješi je zmetený. Nevie, odkiaľ ho kto volá. Dečau! Dečau, Ješ! Hello! Chce sa ti spať? Akože nebolo by zle, ale to sa nevyspíš. Ale môžeš sa pokúsiť, akože ja by som možno aj išla. Ale ešte predtým by som chcela vyskúšať túto blbosť. Yes! Yes! Taký creepy tie oči. My tu máme tie upírske zuby, kde to je? To sú kruhy, prosím, pekné. Ďami, jašiky! Joký bubok! Poďme skúsiť tie zuby. To má je veľké lepidlo. Pozrite na to. To sa myslím, že normálne len zasune. To sa zasune. Nejako to nefunguje, akože. Nedrží to tam. To by sa zaujímalo. Presne, to jak si tam strčila. Keďže sme sa rozhodli, že asi ideme skúsiť spať, lebo ja som akože trošku unavená, tak by sme si mohli zumiť zubky. Chuči? Mhm. Ďakujem. Ďakujem. Mocha, pravek. Ty máš onú. Dobre, kde som to mala. Môžeme posasínať. Držte vám palce, nech sa aspoň trošičku ispinkme. Aspoň trošičku. Malinko, ja prosím. Ja budem mať zajtra skoliózu. Dobrú noc. Bye. Bye. Tak som spala. No iné, jak sa ti spalo? Počkaj, koľko máme hodín? Hovno. 8.15. Ale to celkom není zle. Ja som nespala akože vôbec, ale... Ale nebolo to akože úplne najhorší pánok, čo som mala.
Ale bolo mi zima. Hej, už začalo byť potom zima. V noci nám padli svetilka. Všetky, proste úplne sa to začalo a potom mi to padlo na hlavu, tak som to dala hentam. Choco brownie na raňajky. Ideme sa napapať, ideme to tu dať dokopy, ideme sa mi dať dokopy. A potom sa vidíme ešte na zvyšných 2,5 hodinách. 12 seconds later. Joši! Još! Još! Još, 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 još! Držuš hubu! Vidíte tie zahmlené okna proste? Úplne všade. Máme tu čarkolone. To bude karuja. Máme ešte 2,5 hodiny posledné, takže to už nejako dáme. Tak po... Čo to je? Veľa toho je! Mne to nikdy nefunguje, že to nefungovalo. Uh-huh. Ale akože normálne. Keby bolo, že ozaj, že by sme mali len auto, tak nebolo by to len si na chvíľu ako pospať túto. Pol desiatej. Pol desiatej už? Uh-huh. Dáme len hodinu a pol? Ja sa teším dať nohy na zem. Úplne pulzujú kolena, aké ich mám bolavé. Ja by som to začala asi aj trochu aj upratúvať. Do tašiek to podávať, tie veci. Nech potom môžeme ísť a už sa nevrátiť do auta, ale na týždeň. Joši! Za menej než pol hodinku končíme z challenge, čo úplne, že sa teším konečne výjsť von. Všetko ma bolí a strašne tu smrdí. Je to strašne vydýchaný vzduch a úplne... Sa chcem nadýchať normálnom vzduchu. Ináč, by the way, ešte nás tak napadla taká vecička. Ak sa vám páčila táto 24 hodinová challenge, tak mi dajte vedieť, či by ste náhodou nechceli 24 hodín challenge len v stane. Ale jedine, ak by ste to naozaj chceli, ak dáte 5000 lajkov dole, tak spravíme ďalšiu 24 hodinovú challenge tento raz v stane a ty máš taký väčší stan, nie? No. Určite to je väčšie než toto auto, takže by sme sa možno aj vyspali. A ak by ste mali ešte ďalšie nejaké nápady, že kde by ste chceli, aby sme strávili 24 hodín, tak napíšte do komentárov. Koľko máme ešte, Nina? Ešte 15 minút. Dáme si jafanky. Nie som jediná, čo tancuje pri jedle. To vieš vždycky, keď ideme do Mekáču a voláde. Dojkej. A dáme si proste guličky. Tam tancujeme pri stole, že? Jedlo je super. To je dobré. No. Bajve, ak ste nevyskúšali toto je pitie, s ktorým sme sa živili posledný deň. Najlepšia vec, Kinley Virgin Mojito, odporúčame. Jusík, ja by som tak rada za tebou išla. 10:57, 3 minúty! Ešte predtým, ako budeme ukončiť toto challenge, tak by som vám strašne rada poďakovala za to, že ste ju pozerali. Viem, že to bolo trošku dlhšie video, ale tak dúfam, že sa vám páčilo. Ak sa vám páčilo, budem veľmi rada za váš like a odber. A teraz vlastne už len stačí počkať a odrátať, kedy bude oficiálne 11 hodín, aby sme sa mohli postaviť a výjsť z tohto auta. Konečne. 11:00! Oh, bože! No to je humus. Nevadí, páči sa. Ďakujem všetkým za krásnych 20,000 odberateľov. Ďakujem ešte raz, že ste pozerali toto videjko. A my sa vidíme pri ďalšom videjku. Bye! Bye!